Vítam vás v marcovom blogu Vykecávanie sa pri káve. Do dnešného blogu som dostal 3 otázky a hneď začnem aj s nimi. Prvá sa týka čiastočne politiky a Daniel sa ma pýta, aby som citoval presne, prečo Robert Fico pije miesto kávy Coca-Colu? Úplne chápem, že predvolebný boj človeka vyčerpá natoľko, že ten posledný moment pred výsledkami potrebuje nejakú energiu a čo je lepšie ako kofeín. Ale nechápem, ako sociálne cítiaci človek typu pán Fico preferuje imperialistický nápoj Coca-Cola nad našou sociálne a ekologicky zodpovednou kávou. Vysvetlite mi to. Ja ako bývalý študent politológie FIFUK Bratislava nechápem. Pre mňa socializmus je teraz prevrátený na ruby. Toľko o politike. Tento fakt nás veľmi motivoval k tomu, aby sme pripravili niečo špeciálne a ja som pripravil veľkofilm, ktorý nájdete na našej facebookovskej stránke, takže ak nie ste tam, tak sa oplatí tam byť, lebo uvidíte ten veľkofilm. Peter sa ma pýta, že ako chutí káva čerešňa. Tí, čo nás sledujete už dlhšiu dobu, viete, že prvýkrát som kávu čerešňu ochutnal asi pred 2 rokmi na kávovej farme v Kánapali a túto ochutnávku som aj zdokumentoval s videom, čo nie je najlepšie, ale tak vtedy som sa zmohol iba na to. A vtedy som konštatoval, že sladká je fajn, tá šupka je trošku taká tvrdšia. Odtedy už obiehlo viac času a mal som čas ochutnať viac kávových čerešní a môžem povedať, že kávová čerešňa chutí vynikajúco. Takže keď chutí vynikajúco, tak prečo ju vlastne nejeme tak, aká je? Ono sú tam 2 problémy. Jeden problém je vlastne tá šupka, čo je dosť tvrdá, takže aj keď tú kávovú čerešňu chcete naozaj vychutnať a budete mať šancu, tak keď si chytíte tú kávovú čerešňu, tak ju vytlačíte a vtedy vám dojde vlastne to mäso a kôska do úst a tá tvrdá šupka zostane a tu môžete zahodiť. Takže to je jeden problém. A ten druhý problém, že vlastne tá dužina je dosť taká tenká a nie je dosť. Takže človek sa nenaje z kávovej čerešne. Okrem toho je prilnutá na to semiačko. Vlastne preto máme aj tie kávové procesy, preto musíme tú kávu spracovať, aby sme tú prilnatú družinu odtiaľ nejako zbavili. A o spracovaní máme článok, takže si to prečítať, lebo sa to naozaj oplatí. Hej? Naozaj sa oplatí vedieť, ako bola káva spracovaná, nakoľko tá káva bude chutiť inak a bude mať trošku iné preferencie. Ale jednu vec, čo spomeniem, je, že keď som bol v Paname, tak som mal šancu ochutnať čerešne z rôznych kávových odrôd, arabiky samozrejme. A ten rozdiel medzi katúrou, katuá a typikou bol rozoznateľný, ale nie je tak dramatický. Keď zoberiete gejšu, tak tam človek naozaj zbadá ten rozdiel. Tam človek, čo má polovicu chuťových buniek, zbadá ten rozdiel. Tá aromatickosť vás prekvapí. Tomáš sa ma pýta na kávovári tohto typu, čo s nimi? Dá sa s nimi káva variť? Je dobrá? Zlá? This coffee tastes fine. Ja vlastním takýto kávovár a priznám sa, každé ráno si robíme kávu v ňom, nakoľko ja si dám 2 šálky, manželka si dá 2 šálky a potom ešte, neviem, keď tá káva vychladne, tak ja vždy rád ochutnám tú studenú kávu. A tu, keby som si mal pripraviť manuálnu kávu, tak celé ráno nerobím nič iné, iba manuálne pripravujem kávu. Čo samozrejme je nereálne. Takže ja používam tento kávovár, má svoje limity a každý je iný. A ten limit